Tento videorecept poteší každého, kto má rád syrové jednohúbky, finger food alebo trebárs aj vyprážaný syr. Inými slovami, neviem, komu by neulahodil, pretože dnes mám pre vás nachystané syrové krokety. Roztopený syr, celkom presne dva druhy syrov, mozzarella a gouda sa postarajú o tú ťahavú krémovú konzistenciu. Ľahkosť a jemnosť kroketám zaručia zemiaky, no a arómu a chuť do nich prinesie voňavý kôpor. Takmer všetko je to alternovateľné, na záver vám opäť dám zo pár tipov, čo s čím kombinovať, ale najprv recept. Zemiaky v šupke vložíme do menšieho hrnca, zalejeme vodou a varíme približne 20 minút alebo kým nebudú mäkké. Scedíme, necháme vychladnúť, zbavíme šupky a potom najemno postrúhame alebo pretlačíme. Dochutíme lyžičkou soli, štipkou čierneho korenia a pridáme syr gouda, ktorý priamo k zemiakom nahrubo postrúhame a rovnako potom postrúhame aj mozzarellu. Zahrc čerstvého kôpru nahrubo posekáme alebo nastriháme priamo k ostatným surovinám a všetko spojíme. Na záver pridáme polohrubú múku a ručne krátko premiesime. Tvarovanie kroket bude jednoduchšie, ak cesto čiastočne stuhne, preto ho aj s misou vložíme aspoň na 1/4 hodinu do mrazničky. Hladkou múkou pomúčime dosku aj dlane a potom z vychladeného cesta ručne tvarujeme krokety. Na každý kus použijeme len polievkovú lyžicu cesta. Vytvoríme guľôčky, potom valčeky a konce zarovnáme miernym pritlačením na pomúčenej doske. Postup opakujeme, kým spotrebujeme cesto. Z dávky v tomto recepte pripravíte približne 36 kúskov tejto veľkosti. Vytvarované krokety potom obalíme v miskách s hladkou múkou, rozšľahanými vajíčkami a strúhankou. Dbajte na dôkladné obalenie, nakoľko v tomto prípade trojobal vytvorí pri krátkom pečení krustu držiacu tvar krokety, ktorá ohraje syrovú plnku, tá však nesmie vytiecť. Postupne obalíme všetky krokety. A potom celý postup zopakujeme. Každá kroketa teda bude mať dvojitý trojobal. Opekáme v menšej panvici s malým množstvom rozohriatého oleja približne 3 až 4 minúty a priebežne krokety otáčame, aby sa rovnomerne a do zlatista opiekli zo všetkých strán. Keď sa čo i len jeden kúsok mierne pootvorí, krokety vyberieme z panvice, inak by popraskali a mohli vytiecť. A pokiaľ radšej vyprážate alebo fritujete, krokety ponorte do rozohriatého oleja, ale pozor na čas, stačí približne 50 sekúnd. Podávame s jogurtovým dipom, guacamole, prípadne skúste grécke tzatziki či zeleninový šalát. Syrové krokety využijete ako predjedlo, chuťovky alebo prílohu. Jedna dobrá rada, nechajte krokety po upečení 5 až 10 minút odpočívať, inak bude syr veľmi tekutý, budú veľmi horúce a zároveň sa popálite. Ja vám sľubujem, že to čakanie bude stáť za to. Nepália. Zarobené cesto, respektíve obalené krokety môžete skladovať aj v mrazničke a pred pečením len rozmraziť a zľahka obaliť doratočne v strúhanke. A pokiaľ vás práve to obaľovanie obťažuje kvôli času, tak nerobte malé krokety, ale urobte väčšie placky, trochu ich splastnite a potom tomu aj prispôsobte čas pečenia. Bude menej roboty. A do cesta pokojne pridajte aj čili, vaše obľúbené koreniny a namiesto čerstvého kôpru v sezóne použite aj čerstvú bazálku, oregano, pažitku alebo petržlenovú vňať. Všetky potrebné suroviny aj s receptom nájdete opäť dole pod videom a keď vyskúšate syrové krokety aj u vás doma, tak mi napíšte dole do komentov, čo všetko ste ešte pridali a či chutilo. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.